Každý, kto ťa nenávidí, sa nespráva ako nepriateľ. Nie každý, kto ti ubližuje, to robí otvorene. Niekedy ten, kto ti tajne nepraje, nie je ten, kto kričí najhlasnejšie, ale ten, kto stojí ticho vedľa teba. Nenávisť môže byť hlasná, ale najčastejšie je tichá. Skrytá za zdvorilosťou, za falošnými komplimentmi, za priateľskými gestami, ktoré v sebe nesú niečo neviditeľné, ale toxické. A najhoršie? Často ju prehliadneme, lebo ju nechceme vidieť. Ale ak sa naučíš rozpoznávať signály, už nikdy nebudeš ten, kto sa nechá oklamať. Dnes sa pozrieme na jasné znamenia, že niekto v tvojom okolí ťa tajne nenávidí, aj keď sa na teba usmieva. Pripravený? Poďme na to. Poprvé, vždy ťa podporia, ale s jedovatým háčikom. Poznáš ten pocit, keď sa niekomu pochváliš a namiesto skutočnej podpory dostaneš niečo zvláštne? Ty povieš, začínam nový projekt. Oni, to je super, len dúfam, že to neskončí ako tie ostatné. Povieš, začal som cvičiť. Oni, pekné, ale s tvojou vytrvalosťou to nebude nadlho. Alebo si len užívaš malý úspech a niekto ti povie, no, každý máme inú predstavu o úspechu. Toto nie je podpora. Toto je pasívna agresia maskovaná ako konverzácia. Keď niekto v každej tvojej výhre nájde spôsob, ako ju zľahčiť alebo otráviť, nie je to náhoda. Títo ľudia neznesú, že sa ti darí. Pripomína im to ich vlastné zlyhania. A tak robia to, čo im ide najlepšie. Podporia ťa tak, aby si sa pritom cítil zle. Predtým, ako prejdeme k ďalším signálom, nezabudni sa prihlásiť na odber a kliknúť na like. Po druhé, keď sa ti darí, tvária sa neutrálne alebo rovno zmiznú. Všímaj si ľudí, ktorí sú s tebou, keď sa ti darí. A ešte viac si všímaj tých, ktorí nie sú. Keď sa ti niečo pokazí, sú pri tebe. Posielajú ti správy, ako to zvládaš. Ochotne počúvajú, keď sa sťažuješ. A teraz si polož otázku. Robia to isté, keď sa ti darí? Ak sa ti niečo podarí a dostaneš len ticho, je to jasný signál. Alebo ešte lepšie, náhodou sa im v tom istom momente začne dariť tiež. A zrazu ich úspech zatieni ten tvoj. Keď niekomu skutočne záleží na tebe, teší sa z tvojich výhier. Ale ten, kto ťa tajne nenávidí, sa pri tvojom úspechu cíti zle. Preto sa tvári, že sa nič nestalo. A ak sa im práve vtedy náhodou začne dariť, je to len spôsob, ako vyrovnať skóre, aby neboli tí, ktorí ostali v tieni. Praví priatelia nesúťažia. Po tretie, sú milí, ale cítiš, že niečo nie je v poriadku. Niekedy je najnebezpečnejší nepriateľ ten, ktorý sa správa ako priateľ. Poznáš ten zvláštny pocit, keď je niekto voči tebe úplne slušný, hovorí správne veci, dokonca sa usmieva, ale ty cítiš, že niečo nesedí. To je tvoja intuícia a zriedka kedy sa mýli. Ľudia, ktorí ťa tajne nenávidia, sa ťa nebudú snažiť zničiť priamo. Nie. To by bolo príliš okaté. Budú sa na teba usmievať, budú sa správať milo, budú sa tváriť ako tvoj priateľ, ale ich energia ich vždy prezradí. Skús sa na budúce pozrieť na detaily. Ako znie ich hlas, keď hovoria, že sa tešia z tvojho úspechu? Ak je plochý, bez emócie, alebo znie vynútene, niečo tam nesedí. Ako vyzerajú ich oči, keď sa s tebou rozprávajú? Skutočný priateľ sa na teba pozerá s iskrou, so záujmom. Falošný priateľ má v očiach prázdno, možno dokonca mierne napätie. Ako sa cítiš po rozhovore s nimi? Ak máš pocit, že z teba vysali energiu, že si nejako unavený, niečo tam nie je v poriadku. Ľudia môžu falošne hovoriť správne veci, ale ich podvedomé signály ich vždy prezradia. Nikdy never iba slovám. Sleduj celok. Pretože niekedy ten, kto sa na teba usmieva, je ten, kto by najradšej videl, ako padáš. Štvrtý, používajú vtipy, ktoré majú bodnúť, ale veď to bol len žart. Najnebezpečnejšia veta, ktorú môžeš počuť od niekoho, kto ťa tajne nenávidí. Ľudia, ktorí k tebe necítia úprimnú priazeň, ťa nebudú vždy kritizovať otvorene. Namiesto toho použijú humor ako nástroj.
Zahalia svoje skutočné pocity do vtipu, aby si nemohol priamo namietať. A tak z teba urobia terč. Ty a dochvíľnosť? No to je dobrý vtip. Wow, ty si fakt kúpil tú bundu? Tak aspoň si originálny. Samozrejme, že si dostal túto prácu, veď dnes už berú naozaj hocikoho. Nie je to kompliment, nie je to vtip. Je to jedovatá poznámka ukrytá v smiechu a keď si dovolíš povedať, to nebolo vtipné, odpoveď je vždy rovnaká. Bože, neber všetko tak vážne. Ty nevieš zniesť srandu? Ach no tak, to bol len fór. Nie, to nebol fór. Bol to úmyselný úder, len bol zabalený tak, aby si nemohol priamo reagovať. Základné pravidlo. Ak sa po vtipe necítiš lepšie, ale horšie, nebol to vtip. Falošní priatelia používajú humor ako zbraň, pretože je to bezpečné, pretože vedia, že ak na to upozorníš, budeš vyzerať ako ten precitlivený, zatiaľ čo oni budú zábavní, ale skutočný priateľ ťa nikdy nebude ponižovať. Ani vtipom, ani vážne. A ten, kto to robí, ten ťa tajne nenávidí. Pamätaj, ľudia, ktorí ťa majú radi, ťa nerozoberajú na kúsky, ani zo srandy. Po piate, robia z teba záporáka v ich príbehu. Keď niekto tajne nenávidí, potrebuje dôvod. Nenávisť bez dôvodu je pre mozog ťažko ospravedlniteľná a tak si ten dôvod jednoducho vymyslí. Najjednoduchší spôsob urobiť z teba toho zlého. A tak si jedného dňa všimneš, že niekto vo tvojom okolí rozpráva príbehy, v ktorých vždy vychádza ako obeť. A ty ako ten, kto mu ublížil. Možno to sú drobné polopravdy. Áno, on mi síce pomohol, ale vieš, má toľko peňazí, že je to pre neho nič. Možno priame lži. Niečo ti poviem, ale nikomu to nehovor. Nasleduje úplne vymyslený príbeh o tom, ako si niekoho zradil. Možno len manipulatívne prekrúcanie faktov. On mi nikdy nechce pomôcť. Hoci pomáhaš neustále. Prečo to robia? Jednoducho, pretože potrebujú, aby boli oni, tí dobrí. A ak sa majú cítiť ako dobrí, potrebujú niekoho, koho môžu ukázať ako zlého. Ako to odhaliť? Sleduj, ako hovoria o iných. Ak neustále ohovárajú, skresľujú príbehy, alebo sa vždy vykresľujú ako obete, pravdepodobne to robia aj s tebou. Všímaj si, či sú ich príbehy konzistentné. Ak si na niečo sťažovali pred mesiacom a dnes rozprávajú iný príbeh, je jasné, že pravda nehrá hlavnú rolu. Pozor na pasívne agresívne narážky. Nechcem hovoriť, kto to bol, ale niekto v tomto okruhu ľudí. A všetci vedia, že myslí teba. A teraz otázka. Chceš byť v kontakte s niekým, kto potrebuje, aby si bol zlý, len aby sa on cítil lepšie? Pretože keď sa raz dostaneš do tejto úlohy v ich hlave, už sa z nej nikdy nedostaneš. Oni nepotrebujú pravdu. Oni potrebujú príbeh. Čo s tým? Nepýtaj sa, prečo ťa nemajú radi. Nie je to tvoj problém. Je to ich problém. Nebojuj s nimi. Ak ťa niekto tajne nenávidí, nemôžeš ho presvedčiť, aby ťa mal rád. Odíď. Nie každý si zaslúži tvoju energiu. Nie každý úsmev je úprimný. Nie každý, kto sa na teba pozerá, ti praje úspech. Skutoční priatelia ťa podporujú. Skutoční priatelia nemajú potrebu ťa zhadzovať. A skutoční priatelia ťa v skutočnosti majú radi. Ak sa ti video páčilo, daj like a napíš do komentára. Spoznal si v tomto niekoho zo svojho okolia? Som stoický rebel. Vidíme sa na budúce.